Všetci viete teda, že budeme tu premietať pre vás, deti zo Svrčej, internátna škola pre nevidiacich a slabozrakých, myslím tým detí. Toto filmové predstavenie a následná autogramiáda Adely Banášovej, Ferka Kovára a Moniky Hilmerovej, ktorá načítala tento audiokomentár. O to sa finančne postaral miestny úrad Ružinov, za čo mu veľmi pekne ďakujeme. Ako som už deťom na Svrčej hovoril, že nech si teda pripravia na toto predstavenie svoje mobilné telefóny, tak teraz sa zahráme na situáciu, ako keby to mohlo vyzerať v takom nejakom kine, možno o nejakých 5 rokov. Zvyknutí sme v podstate na tento spôsob. Monika, poprosím ťa. Na planéte Malého princa rástli odjakživa celkom obyčajné kvetiny. Kvetiny si tak protirečia. Bol som však primárny, aby som ju vedel mať rád. Toto bola tá klasika, tak ako to poznáme, ale dá sa to aj takto. Poprosím Ferka Kovára, ktorého neuvidíte, ale budete ho počuť v týchto mobilných telefónoch. Kto nemáte naladené mobilné telefóny, môžete si tú poviedočku prečítať. Takže ďakujem obidvom protagonistom. Ferko Kovár, poprosím ťa na javisko. Takže prvé audio komentovanie Monika Hilmerová, Ferko Kovár. Poprosím vás, sadkajte si na svoje miesta. Teraz sa vysporiadame s kauzou Adela. Toto sú oni. No a keď už sme mali takúto fešandu do sadry, tak čo s ňou? No tak napadlo nás to, čo myslím bolo vhodné s tým urobiť ako s umeleckým dielom, tak sme to dali do dražby. Výsledok dražby je nasledujúci. Za 2000 € odovzdáme túto bustu miestnemu úradu Bratislava Ružinov, lebo za tých 2000 € sme vlastne zorganizovali túto víziu. Takže pán starosta, ja vás poprosím. Adela, poprosím ťa, odovzdaj. Ja neviem, čo mám povedať, teda dúfam, že kde to dáte, prosím vás, kde to bude stáť, ak môžem vedieť. Verím, že to uvidí tých 72 000 obyvateľov Ružinova. Bude to na miestnom úrade, môžete si to prísť pozrieť. Ja ďakujem vám všetkým, a hlavne aj organizátorovi, že sa podujal na takú dobrú cestu, ktorá uľahčuje život handicapovaným, pomáha im vidieť cez slovo, a ďakujem všetkým, ktorí pomáhajú tomuto projektu. Všetkým organizátorom veľmi ďakujem. Ďakujem vám všetkým, že ste prišli podporiť túto vec a verím, že zostanete našimi priaznivcami aj naďalej. Ako už Karol spomenul, tie aktuálne aktivity našej neziskovej organizácie, boli sme komentovať divadelné predstavenie v Slovenskom národnom divadle. Momentálne Karol pracuje na 10 filmoch na ušetrení audiokomentárom a vďaka podpore nadácie Orange. A už v tomto momente, v tejto chvíli, máme v rukách akceptačný list do Slovenského rozhlasu, kde vznikne filmový klub pre nepočujúcich. Takže nevidiacich. Prvýkrát vystupujem takto pred verejnosťou, tak sa ospravedlňujem. Takže každopádne veľmi pekne ďakujem, že ste prišli a týmto otváram autogramiádu.
jedno dieťa. A inak mama je ušiel, ale to už neodjeli. No. Ty môžeš chytiť, keď si naozaj. Chceme ucho. Ale je tak veľmi príjemné, podľa budeš utovať, keď si chytíš.